Je to pre mňa taká... Také ocenenie to môžem ako istým spôsobom nazvať. Ocenenie mojej, našej práce, ľudí, kolektívu, ktorý robíme pre Jojku. My sa snažíme aspoň vytvárať projekty, ktoré sú trošku iné, alebo aspoň aby boli také, že si ich ľudia zapamätajú. A sme veľmi radi, že vôbec televízia túto ponuku a túto možnosť nám dáva. Tak preto je to pre nás výnimočná televízia. Je fajn, že sme sa tu stretli vlastne kolegovia, ktorí sa málo kedy vydáme. Režiséri, kamaráti, tak sme spolu porozprávali sa, pokecali. Tak sme si to akože užili, aj my režiséri, lebo sme sa medzi sebou tak nejak ako bavili. Aj sme boli ostýchaví, aj sme mali ako poznámky, naozaj ako malé deti. Jojka mala vždycky povesť, že tu môže človek slobodne vyjadrovať svoje názory. Skutočne mám dôveru a tým pádom oni majú dôveru vo mňa. Ľudia, ktorí chcú robiť so mnou a chcú so mnou spolupracovať. Takže ja keď niečo si vymyslím, tak asi sa mi ešte ani nestalo, že by mi niekto povedal, že vieš čo, tak to určite nie, toto sa nám nepáči. Ja si túto spoluprácu s Tadejoj vážim veľmi a veľmi si ju aj užívam. Keďže robím pre všetky tie televízie, tak naozaj tá televízia Joj sa strašne zmenila za tých 15 rokov, ale to rodinné jadro tam naozaj ostalo. A to robiť naozaj so svojou rodinou je fantastické. Ten rozdiel je v tom, že keď idete do iných televízií, tak oslovujete to vedenie, že pán generálny riaditeľ alebo pán programový riaditeľ, a tu ich oslovujete krstným menom. Poznáte ich 15 rokov a to je veľmi dôležité.